vítajte pri mojom prvom videu a teraz to bude zo Slendermana. Tento sa volá 7 Street a je tu so mnou Jakub. Ahoj. Oľo. Ahoj. Dobre, ideme hrať. Tento Slenderman je taký, že chodíte ako po opustenom meste a máte nás 8 papierikov. Ale tu sa vám často zjavuje. Dosť často, ale musíme to urobiť rýchlo, lebo môžem natáčať iba 10 minút. A mi to trošku laguje, keď nahrávam. Dobre. Nejaký papierik. A papierik. Ups, už nás asi začal nasledovať. Preč. Dobre, keď vy sa asi viac budete báť našeho kriku, než zo Slendermana asi. Yes! Dúfam, že tu nikde nebude pomoc. Není tu? No, dobre. Neviem, či nájdeme všetky 8 papierikov. Keď nás nájde Slendy, tak to bude zlé. Už máme tretí. A on sa strašne bojí. Zle, teraz môže byť za nami. What the fuck? Kde môže byť sakra? To nie je dobré. Vôbec. Ale máme iba tie papieriky. Nie je dobré tu ten zvuk. Možno tak kde tu je. A papierik. Nebude tu Slendy. Môže byť tie chytí uličke. Určite tam je. By som sa posral. Ne. Nakopávaný vajciaro. Ty skôr. Není tu, ešte že. Máme už 4. Ďalší. Wow, možno to aj stihneme všetky nájsť. Nehral som to veľakrát predtým, takže neviem, kde sú všade papieriky. Tu sa mi nepáči. Nie. Sa mi fakt nepáči. Rýchlo po ten papierik. Je za tebou. Určite. Stav sa, je za tebou. Ja sa neotáčam dozadu. Ale už musím. Prečo sa nezjavuje? Ešte sme ho ani raz nevideli. Ale to sa dosť krát zjavuje. Keď sa zjaví predo mnou, dostanem infarkt. A to sa mi fakt nepáči. Pomoc. Ja dostanem porážku. A ja dostanem oboj. Ty už si to dal dotke. Ja? Prečo sa nemôžem? Sakre, sa bojím. Ďalší! Už máme 6. No a tak teraz už po nás pôjde dosť rýchlo ten Slendy. Sa bude portovať. Tam už ďalší, Jančo. Papierik! Hej! Toto budeme rýchlo mať. Kde? Nie, chod dozadu. Odpítu. Ježišmária! Jozef. Ty vole! Ja dostajem asi infarkt z neho. Ježiš! A tam bol papier. Kde? Ty si hovoril, že tam je papierik. Ja som myslel, že tam bol na pravej strane. Hej, ale tam je Slendy. Už tam nie je. Teraz už po nás pôjde dosť rýchlo, keď máme už 6. Tu bude, vľavo. Papierik. Možno, že sa portoval preč. A je preč Slendy. Nie je Tu sa papierik. zdá, že mi svietí. Možno, že zdá, že svietilo. Joj, to ale možno si zle videl. Sakra, už máme. Keď to nedáme, tak možno natočím ďalšie diaľky bude dosť lajkov.
bojím sa. Keby ja som mal tú hru doma, tak ja ju ani nezapnem, lebo by som sa akorát posálka, aby sa zapínala. Sakra, nemôžu byť takéto papieriky. Ja sa asi nechám zabiť s Landym. Keď ho tak kde uvidím, ja si pôjdem ku nemu. Lebo... Nemôžeme sú tie papieriky, fakt. A ja sa bojím ísť do malých uličkách. Sakra, ešte idem. Ten zvuk sa mi nepáči. Tam niečo svietilo. Tam bol na ľavej strane. S Landy či papier? Papier. Rovno No. choď a tu choď medzi tú uličku. Tu? Nie tu. Tam rovno. Kde a čo to? Rovno a doprava. Áno, už som niečo mi tu svietilo. Pre mňa. Tu? Tam nič nie je. Tu choď doprava, doprava, doprava. Tu. Tam. Čo to bude? A tu doľava som. Nejak to nebol papierik. Ježišmaria. Je to kopotica. Sklapni! O, tak to bol trochu krátky diel, ale tak dúfam, že bude dosť lajkov, ma potešil like. A skoro som dostal infarkt. Ja porážku. Ja oboje. Dobre, a ďalší diel, keď bude dosť lajkov, natočím už nejakého iného Slendyho. Tak, to bolo moje prvé video a tak majte sa.